Žijeme v dobe chaosu. Zápas o moc neutícha a udalosti na politickej scéne z nás robia nepriateľov. Kam vlastne smerujeme? Simon Boccanegra. Inscenácia hudobnej drámy Giuseppe Verdiho v réžii Mariana Chudovského pod dirigentskou taktovkou Martina Leginosa. Od 20. mája v novej budove SND. Vstupenky v pokladniciach SND alebo online na www.snd.sk.